Pozdravujem vás, priatelia, vítajte na mojom kanále Obklad a finalizácia. Pozor, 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 dôležitá informácia.
Pozdravujem vás, priatelia. Vítajte na mojom kanále Obklad a finalizácia. Pozor, pozor, pozor. Dôležitá informácia. Dôležitá informácia je tá, že do konca tohto roku viete získať 10 až 15% zľavu, čo sa týka prác a čo sa týka materiálu. Nachádzame sa v Šamoríne. Tu nás sa prerábali dve kúpeľky. Pán domáci ušetril na tejto rekonštrukcii 3400 eur. Čo znamená, že za tie ušetrené peniaze je nakúpená sanita, váňa, misy a tak ďalej a tak ďalej. Takže pokým chcete prerobiť svoju domácnosť, urobiť rekonštrukciu povedzme celého bytu, alebo rekonštrukciu rodinného domu, alebo si prerobiť svoju kúpeľku, kľudne píšte a volajte. A chcel by som k tomu všetkomu dodať, že veľa ľudí, čo vidí mojich prác, majú panický strach a ako čo prvé ich napadne, však ten musí byť drahý. Nie je to tomu tak. Alebo mi píšu komentáre, že ja nerobím pre obyčajných ľudí. Toto je obyčajný zákazník, takže není to nejaký milionár. Ušetril na tejto zákazke 3400 eur. Takže sú to hlúposti a maximálne hlúposti, čo po niektorí ľudia vypisujú. Netreba tomu veriť, není to pravda. Ceny máme celkom dostupné, treba iba len zavolať, rezervovať si termín a urobiť si takúto paradičku u seba doma, alebo povedzme ešte krajšie. Moje práce, ako vždy spomínam, viete vidieť a nájsť ako na YouTube, na Facebooku alebo na Instagrame na mojich kanáloch, ktoré rovnako sa volajú Obklad a finalizácia. Uvidíme sa.